Čaute všetci! Vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude deň čo deň. Prepáčte, že som včera nevydala prvú časť, vydala som iba oznám, pretože sa mi to muselo stiahnuť a proste nechcelo sa mi to, lebo sme prišli z pizzerie neskoro večer, tak už som to potom neriešila. Takže dneska budete mať aspoň 2 diely. A dneska máme aj o čom vravieť a máme aj niečo zaujímavé pre vás prichystané, čiže určite kúkajte ďalej. Takže ako prvé vám povieme, čo natočíme. Natočíme to alebo to. Áno, a možno ešte niečo natočíme, ale to vám vydáme až po zajtra, keďže dneska budú asi 3 videá, tie 2 deň čo deň a takto alebo to. Milí diváci, najprv sme mali žltačku a teraz máme modračku, tak ja fakt neviem. No. Takže ako druhé vám povieme, čo sa nám stalo. Takže ja budem vraviť ako prvá. A no proste, minule som si prezerala Facebook a tam bol taký obrázok a bolo tam napísané. Čo to tam bolo? Keď sa zobudíte o nejakej 3. alebo 4. ráno, tak sa na vás niekto pozerá. A včera, keď sme prišli z pice, tak som sa dala pod perinu, celá som sa prikryla až po hlavu a bolo mi strašne teplo a rozmýšľala som nad tým. No a potom som už nejako zaspala. A viete, čo sa mi stalo? Zobudila som sa v noci. Myslela som si, že je asi 3 alebo 4 hodiny ráno, tak som radšej zatvárala oči a robila som sa, že spím. No a potom som počula, že ku mne išli kroky. No a tam som sa začala strašne triasť a pomaly som cítila, ako ma niekto odokrýva. No keď som dala takto ruku, bola som stále zakrytá. No a potom už tie kroky išli preč a videla som v tieni čerta. Naozaj svojho čerta. Ale bol proste iba v tieni. Potom som už iba videla, ako ocino zasvietil, počula som strašne nepríjemné zvuky, potom zase zhasol, potom zase zasvietil a zase zhasol. Ráno, keď som stala a všetkým som to povedala, tak sestra mi najprv povedala, že čo som na ňu nezakričala. No, lenže ja som vtedy nevedela, čo mám robiť. A rodičia mi povedali, že sa mi to nakoniec iba snívalo. A že odokryli ma pretože mi bolo strašné teplo. A moja hlava si už tak povedala, že proste sa potrebujem odkryť, lenže ja som sa proste bála, tak som bola zakrytá, prepáč. A proste som cítila, ako ma niečo odokrýva. Takže bolo to dosť pre mňa divné a aj dosť šokujúce. No mne sa akože už hrozne dávno snívalo vlastne, že to začínalo o takej soche a začínalo to tak, že obláčiky akože ako v Simpsonovcoch. A akože ja som si myslela, že to bude nejaký príjemný sen, pritom to bolo hrozné. Nebolo to akože strašidelné, ale mala som asi 7 rokov, takže bolo to pre ňu vtedy strašidelné. Hej, a vlastne bola to taká socha, čo na mňa stále hovorila a pozerala sa. Áno, a ja by som to trošku aj tak rozviedla, že proste bola si v nejakej galérii alebo tak nejak a pozerali ste sa proste na sochu, si sa pozerala a ona sa proste hýbala, nie že očami a tak. Lebo ona mi to už vravela, tak ja som si niečo ako tak už vravela a toto sa nám naozaj stalo a mne sa to naozaj stalo a mala som strašný pocit, že sa to stalo naozaj v skutočnosti. Ale z tohto videa by to bolo všetko, bolo to zase krátke, ale ideme ešte natáčať to alebo to. Takže ak sa vám video páči, nezabudnite dať like, odber, komentár a zdieľajte. A ak by ste na nás chceli nejaké otázky, tak ich napíšte do komentáru a v ďalšom deň čo deň na ne odpovieme. A určite do komentu aj napíšte, čo chcete, aby sme natočili. Tak a ahojte! Ahojte!